Už o 2 týždne si Slováci budú opäť voliť prezidenta. V Poprade sme na voľby pripravení. Volebné miestnosti i časy budú rovnaké ako počas parlamentných volieb s jednou malou zmenou. Voľby prezidenta Slovenskej republiky sa konajú v sobotu 23. marca od 7. hodiny ráno. Volebné miestnosti sa zatvoria večer o 10. Kto nechce alebo nemôže voliť v mieste trvalého bydliska, mohol si do 4. marca na mestskom úrade požiadať o hlasovací preukaz listinnou formou alebo elektronicky. Osobne môžete požiadať o vydanie hlasovacieho preukazu stále. Volič môže požiadať o vydanie hlasovacieho preukazu osobne najneskôr posledný pracovný deň pred dňom konania volieb, najneskôr 22. marca, pre druhé kolo volieb najneskôr 5. apríla v úradných hodinách mesta Poprad v budove mestského úradu. V prípade voľby prostredníctvom hlasovacieho preukazu je potrebné vyžiadať si na každé kolo volieb samostatný preukaz. V Poprade je 40 350 voličov. Aj ich hlasy rozhodnú o tom, kto sa stane v poradí 6. slovenským prezidentom. Doteraz bol najdlhšie slúžiacou hlavou štátu Ivan Gašparovič, ktorý prezidentský úrad zastával 2 volebné obdobia, teda 10 rokov. V aktuálnych prezidentských voľbách zabojuje o dôveru 11 kandidátov. V Poprade sa bude voliť v 40 okrskoch. Spozornieť by malo 913 voličov z volebného okrsku číslo 4. Voliči z ulic Banícka, Levocká, Popradskej brigády, Rovnej a Zdravotníckej doteraz volili v budove bývalej univerzity Mateja Bela na Franciscího ulici. Po novom budú voľby prebiehať v budove za ňou, v priestoroch alokovaného pracoviska základnej umeleckej školy. Ostatné miesta a volebné okrsky sú nezmenené. Právo voliť prezidenta Slovenskej republiky má občan Slovenskej republiky, ktorý má právo voliť do Národnej rady Slovenskej republiky. To znamená občan Slovenskej republiky, ktorý najneskôr v deň konania volieb dovrší 18 rokov veku. Ak v prvom kole volieb ani jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov voličov, uskutoční sa druhé kolo, v ktorom si to v boji o prezidentskú kanceláriu rozdajú dvaja najúspešnejší kandidáti z prvého kola. V prípade potreby sa druhé kolo prezidentských volieb bude konať v sobotu 6. apríla.